blížia sa Vianoce a Lesnícke drevárske múzeum otvára svoju poslednú tohtoročnú výstavu, pri ktorej dostáva každoročný priestor kurátor etnograf a národopisná zbierka múzea. Vítam vás v mene celého kolektívu Lesníckeho a drevárskeho múzea vo Zvolene na výstave Vôňa slamy a ihličia z cyklu Obrázky Vianoc. Za hudobné otvorenie našej výstavy veľmi pekne ďakujem zvolenským fujarášom, moja fujarvočka. Ešte nás tu čaká posledný vstup, tak pevne verím, že vydržíte s nami. A zároveň chcem medzi nami privítať aj nášho hostia, ktorý dobehol v rámci prvého hudobného vstupu, ale aj tak ďakujem veľmi pekne, že ste zavítali pani primátorka Zvolena Lenka Valkovičová. Dobrý deň. Nech sa páči, prídete, ale to kráľa spodnú. Ja vám skôr tak by som... Neviem, či aj vám sa všetkým zdá, tak ako mne, že ten rok vždycky prejde neuveriteľne rýchlo a Vianoce sú čím ďalej nejako častejšie. Ale dovolím si povedať, že vďaka Bohu za ne, pretože by sme sa asi nedokázali skutočne zastaviť, upokojiť sa a venovať sa svojim najbližším a najmilším. Že sa opäť blížia, o tom svedčia aj magické strižie dni, uprostred ktorých, niekde medzi Mikulášom a Luciou, sa dnes vlastne nachádzam. Pre zvolenskú verejnosť chceme vytvoriť aj tu u nás v múzeu príjemnú vianočnú atmosféru ako súčasť vianočného a vianočne vyzdobeného Zvolena. A tradičná vianočná dekorácia hrá vlastne aj teraz veľmi významnú úlohu na našej výstave. Ako sami vidíte, aj cítite, klembová výstavná miestnosť vonia tak, ako sa patrí, slamou a ihličím. A pripomína možno skôr izbu takého vidieckého domu ako interiér mestského príbytku. Prečo je to tak, to nám zodpovie autorka výstavy, kurátorka, etnologička, magisterka Stanka Zúdová. Nech sa páči, máš slovo. Vianočné výstavy sú v Lesníckom a Drevárskom múzeu už dlhoročnou tradíciou. V minulosti sa séria vianočných výstav niesla pod názvom Vianočné motívy. Vianočné motívy v priebehu rokov prinášali návštevníkom vždy inú tému, nový podtitul s tematikou Vianoc. V minulom roku sme túto tradíciu pozmenili alebo obnovili a vznikol tak nový cyklus výstav, ktorý dostal názov Obrázky Vianoc. Prvá vlaňajšia výstava z novej série bola venovaná koledníkom, predvianočným a vianočným obchôdzkám s podtitulom Koledníci idú. Tohtoročná výstava nesie názov, ako už spomenula naša pani vedúca Vôňa slamy a ihličia. Venovaná je tradičnej výstave podnikov a hospodárstiev vo vidieckom prostredí počas vianočného obdobia, pričom sa zameria na jej magicko-obrannú stránku. Vianoce by si dnes už len málo kto vedel predstaviť bez vianočného stromčeka, krásne prestretého štedrovečerného stola či adventných vencov. Vianočná výzdoba príbytkov sa stala už akousi neoddeliteľnou súčasťou vianočného obdobia. Prvé dekorácie sa objavujú už počas adventu, kedy takmer na všetkých dverách visí adventný veniec. Každý má doma v obývačke každý má doma v obývačke adventný veniec, na ktorom zapaluje sviece a domy sú vysvietené všelijakými farbami či blikajúcimi svetielkami. Hoci sa v dnešnej dobe ľudia predbiehajú, kto bude mať krajšiu výzdobu, najviac osvetlený dom alebo vianočný stromček, ozdobený podľa najnovšej módy, v minulosti tomu tak nebolo. Ešte začiatkom 20. storočia len málo ktorí ľudia na dedine poznali vianočný stromček. Napriek tomu si svoj príbytok vedeli vyzdobiť pekne a s citom. A práve to ma inšpirovalo k námetu tejto výstavy, ukázať aj našej generácii, ako si naši predkovia vedeli ozdobiť svoje príbytky, pričom nič v izbe nebolo len tak. Všetko, čo sa počas Vianoc v izbe nachádzalo, malo svoj význam, svoju funkciu, svoj zmysel, ale aj svoje presné umiestnenie. A hoci bola výzdoba v porovnaní so súčasnosťou o dosť striedmejšia, napriek tomu bola oku, ale aj v nosu lahodiaca a v takej chyži to počas Vianoc zapomňalo. Prostredníctvom zbierkových predmetov, textov a fotografií chceme poukázať na výzdobu, ktorá v minulosti predchádzala vianočným stromčekom a iným novším formám vianočnej dekorácie. Za takéhoto prvého predchodcu stromčeka môžeme považovať rôzne druhy zimnej zelene, ako napríklad čečinu, rôzne zelené chvojky, ale napríklad aj čerešňové vetvičky, ktoré si dievčatá dávali do vázy na barboru, alebo prúty, ktoré v predvianočnom období prinášali pastieri.
Ľudia svetličky umiestňovali za zárubne, poza stromné trámy alebo do kultového kulta dúfajúc, že si so zelenou vetvičkou prinesú do domácnosti aj jej sviežosť, plodnosť či úrodu. Počas Vianoc nesmela tiež v izbe chýbať slama, ktorá bola symbolom úrody a prosperity. Prinášali si ju vo forme snopov, alebo ju len tak prestreli na zem či pod stôl. So slami si vyrábali aj rôzne vysiace slamené ozdoby, ktoré si vešali na trámy. Neskôr tieto slamené ozdoby nahradil ihličnatý vianočný stromček, ktorý môžeme vidieť aj tuto v časti výstavy nazvanej Vianoce v chyži. Môžeme tu aj vidieť, ako to na štedrý večer v príbytkoch na dedinách vyzeralo, čo nesmelo chýbať na štedrovečernom stole, čo všetko sa dávalo pod stôl, ale aj aký bol význam týchto predmetov. Predmety alebo nástroje, ktoré sa nachádzali pod stolom, nezáviseli len od regiónu, ale napríklad aj od povolania, ktoré vykonával gazda. Napríklad drevorúbač mal pod stolom sekeru, pastier tam mal bič, palicu, furman, reťaz a sekeru, čím si chceli aj privodiť úspech v práci v nasledujúcom roku. Súčasťou vianočného koloritu, najmä u katolíkov, boli aj betlehemy. Tie si najčastejšie ľudia umiestňovali v kultovom kúte, ktorému prisudzovali veľkú úctu a posvetnosť. Bol to roh oproti peci, kde býval najčastejšie umiestnenie aj stôl. Nachádzali sa tu rôzne sväté obrázky, maľby či sošky svätých, ktoré vytvárali akýsi domáci oltárik. S zaniknutím kultového kulta a prenesením vianočného stromčeka do stojanu, kdekoľvek na zemi, sa prenieslo aj umiestnenie betlehemov, ktoré si začali dávať pod vianočný stromček. O vzniku iličnatého vianočného stromčeka existuje veľa príbehov a legiend. Na naše územie sa dostal z Nemecka a východného Rakúska, pričom najskôr sa rozšíril v mestách. Na vidiek sa dostával až v priebehu 20. storočia, niekde skôr, inde neskôr. Príbeh vianočného stromčeka je názov poslednej časti výstavy, ktorá prezradí, kde v izbe sa stromček umiestňoval, či aký mal význam. Zároveň môžete vidieť aj rôzne druhy ozdôb, ktorým sa v minulosti stromček ozdoboval, od tých tradičných podomácky vyrábaných, až po kupované závodne vyrábané ozdoby, ktoré priniesol do dedinského prostredia rozvoj obchodu a mestských vplyv. Po tomto mojom krátkom úvodnom slovi už neostáva nič iné, len vás srdečne pozvať na prehliadku výstavy. Ak sa vám niečo nepáčilo, povedzte to mne, ak sa vám to páčilo, povedzte to ďalej a budem rada, keď si túto výstavu príde pozrieť čo najviac ľudí. Prajem vám ešte príjemný zážitok a príjemný večer. Ďakujem za informáciu vlastne k tejto výstave a samozrejme ja ďakujem Stanke a ďakujem celému kolektívu Lesnického a Drevárskeho múzea. Menovite možno treba povedať aj tie mená, ktoré pridali asi najviac v ruku k dielu, a to pán inžinier, pani inžinierka Ľubka Richterová, ktorá pomohla s výzdobou trošku. Zároveň aj naši vlastne tí, ktorí inštalovali spoločne, pán Osvald, pani Kupčeková a Boledovičová, ale je treba povedať, že je tu vlastne množstvo ľudí, ktorí viete vy blízky, že treba poďakovať za to, že vytvorili takúto atmosféru a samozrejme aj to, čo nás potom čaká na prvom poschodí, takéto malé a drobné občerstvenie pri čaši vína, kedy si porozprávame možno trošku viacej aj k výstave, aj k našim problémom, možno našim informáciám. Ja by som v tejto chvíli vás chceli všetkým vlastne poďakovať za to, že ste celý rok nejakým spôsobom tu s nami boli, že ste na tých výstavách, ktoré sme vám pripravili počas celého roku, vzali tú účasť a prišli medzi nás pozrieť si veci, ktoré sme pripravili. Táto výstava, ako hovorím, je posledná, potrvá do 12. januára, čiže sa presunie aj do toho nasledujúceho roku 2018. A 18. januára ju potom strieda výstava, ktorá sa dotýka zase inej témy, ktorú sme tu zvolili od začiatku januára, začína výstava Diviak lesný. Ja verím, že nám zostanete verní aj naďalej, že budete prichádzať do múzea radi, že tie programy, výstavy a iné stretnutia, ktoré tu organizujeme, budú pre vás zaujímavé a príťažlivé. Prajem vám v tomto predvianočnom období, lebo asi už sa nebudeme mať kedy ani vidieť, stretnúť, aby ste prežili všetko v spokojnosti, v láske, v šťastí a v zdraví a do toho nového roku s úsmevom na tvári ho správno mnoho vykročili a hlavne mali sa proste dobre. Ja ešte možno poviem a dám príležitosť aj pani primátorka, možno takisto sa chcem pripojiť nejakým tým výšom k nám.
prajem vám všetkým krásny deň. Ja sa ospravedlňujem, ale dneska tri kapusnice za sebou, takže je to také trošku už bohatšie na stretávanie sa ľudí a na také vytváranie tej atmosféry predvianočnej, kedy ľudia spolu posedia, pozabávajú sa, porozprávajú a všetko s milým slovom, to počas celého roku nemáte. Takže ja môžem len zaželať, chcem sa vám poďakovať za to, že celý rok pre nás pripravujete krásne výstavy, rôzne zážitkové, ukážkové veci, ktoré normálne by sme nemali možnosť ani vidieť, ani sa s tým nejak stretnúť v bežnom živote. Takže je to také obohacujúce, vždy je tu taká kľudná atmosféra, čo vonku úplne nepanuje na ulici, tak to je úžasné. Takže vám ďakujem za všetko, čo robíte pre mesto a pre nás. A vám všetkým, ktorí ste prišli, vám želám, aby sme sa tu takto aj budúci rok mohli stretávať, aby ste svoje vianočné sviatky prežili v blízkosti svojich blízkych, s úsmevom na tvári, v zdraví, aby sme sa takto mohli stretávať celý ďalší rok. No, ja si myslím, že ten adventný čas, kedy sú k sebe ľudia milší a taký nejaký osožnejší, tak si myslím, že by mal panovať celý rok, tak nech vám vyjde. Ďakujeme pekne, že ste prišli aj po tých troch kapustniciach za tieto milé slova. Ja ešte, ak dovolíte, sa možno pochválim, pretože my sme včera otvárali expozíciu v Palárikove, tak sme tam zase niesli vlastne tú informáciu o tom, že sme, že fungujeme, že pozvolenie Lesnícke drevárske múzeum v expozícii v Kaštieli sme otvorili výstavu Lesníctvo a polovníctvo v Palárikove, takže znova, ozaj toto bola taká naša, aby som povedala, taký vianočný alebo mikulášsky darček celému Slovensku, Palárikovu a celému regiónu. Len aby ste vedeli, že keď pôjdete niekde na západné Slovensko, aj tam sa stretnete s našimi expozíciami, s našimi výstavami. Takže ozaj v tejto chvíli už len poprosím zase Puliarášov, aby nám zahrali na záver. Vás pozývam na prehliadku výstavy a potom na prvé poschodie na malé občerstvenie, na čašu vína, na debatu a na malý milý úsmev. Ďakujem pekne ešte raz. Thank you.
Нашу фуярвочку, ай, кожу.